Využili ste alebo využívate cudzí jazyk, ktorý ste sa naučili v škole niekde? Tak zatiaľ som ho nikdy nevyužila. A učíš sa iba v škole alebo nejako mimo v nejaké kurzy? Nie, ale v škole, čo vlastne máme angličtinu a nemčinu. Alebo nejaké samoštúdium doma? Tak pri pesničkách, pri filmoch alebo tak, ale inak nejako nie. A myslíš si, že je dôležité v dnešnom svete poznať cudzí jazyky? Tak samozrejme, lebo však keď nejaké zamestnanie, tak všade vyžadujú nemčinu, na Slovensku ešte aj angličtinu, takže dobre to vedieť. Využili ste niekedy cudzí jazyk, ktorý ste sa naučili v škole? Ani nie. Vôbec? A myslíte si, že je dôležité poznať teraz cudzí jazyky v dnešnom svete? Myslím, že áno, že je to veľmi dôležité. A okrem školy ste sa venovali alebo učili aj nejakou inou formou, napríklad nejaké kurzy? Aj áno, občas. Aké jazyky ovládate? No, anglicky, ale pasívne, a nemecky iba trošku. Využívate, alebo ste niekedy využili cudzí jazyk, ktorý ste sa naučili v škole? Tak ja som ešte tak ruštinu sa učil a trošku nemčinu. A využili ste to niekedy v živote? Chodil som do Rakúska robiť. A učili ste sa iba v škole, alebo aj nejak sám, mimo školy? Samouk. Čiže sám ste sa všetko naučili? No, tak to len takú hovorovú. Nemčinu aj no však ruštinu sme sa učili v škole, no ešte na základnej škole. A myslíte si, že je to dôležité dnes vedieť cudzí jazyk? Bez toho sa nedá žiť. To je, so životom beží. No. No v škole je nie ruština. A niekedy ste ju využili v živote? Nie, pár krát, keď tu boli zo pár razy Rusi, tak sa pýtali, že ktorým smerom a tak, aby som navigoval. To bolo všetko. A myslíte si, že je dôležité vedieť cudzí jazyk v dnešnej dobe? Pravda, že dneska je dobre vedieť. Čím viacej jazykov, tým lepšie pre človeka, sa hovorí, že tým viacej je človekom. No. A okrem tej školy ste sa ešte niekde učili ten cudzí jazyk, napríklad nejaké kurzy? Nie, len tak, akože osobne, keď som sa bol som na brigáde v Taliansku, tak po Taliansku som sa tam naučil niečo v Nemecku a tak. No zo pár slov, ale je to dosť ťažké tá nemčina. Tak lepšie to sa človek naučí, tým lepšie pre toho človeka, je to jasná vec, to samozrejme. A hlavne tým mladým odporúčam. Teraz lebo všade žiadajú, aby mal strednú školu a viacej tých jazykov, aby vedel. Využívate alebo využívali ste niekedy cudzí jazyk, ktorý ste sa naučili v škole? Ruštinu som naposledy využila v Turecku. Tam sa s tým dá celkom slušne dohovoriť. Takže využijete ten jazyk, ktorý ste sa naučili? No áno, oni tam rozumejú tomu jazyku a tak záleží, do akého hotela sa dostanete, ale my sme bývali so samými Rusmi. A okrem tej ruštiny ešte nejaký jazyk ovládate? Tak ako aktívne nie, ale pasívne, tak po nemecky by som sa možno vedela, ale angličtinu málo. A po slovensky. A keď nerátame tú školu, tak aj nejakou inou formou ste sa učili, napríklad nejaké kurzy? No, kedysi som mala, volalo sa to EŠKK, alebo ako nemčina. Pre samoukov, ešte ju mám doma. To boli kazety a také knižky k tomu, lekciové. Využívate alebo využívali ste cudzí jazyk, ktorý ste sa naučili v škole? Nie, nevyužívam cudzí jazyk, pretože v našom období, alebo vtedy, keď som ja chodil na školu, tak sa učila prevažne ruština a momentálne je situácia taká, že sme si z bývalého Sovietskeho zväzu a z terajšieho Ruska spravili vlastne nepriateľov, takže ruský jazyk nám je vlastne dosť zbytočný. A učili ste sa ho iba v škole alebo aj mimo nejako dobrovoľne? Nie, učil som sa ho iba v škole. A myslíte si, že je dôležité poznať nejaké cudzie jazyky v dnešnom svete? V každom prípade. V dnešnom svete sa vytvoril z angličtiny medzinárodný jazyk a určite po anglicky sa dohodneme na celom svete. Kto vie dneska anglicky, tak má otvorený celý svet, pretože aj celá Európa rozpráva anglicky. Využili ste alebo využívate v živote cudzí jazyk, ktorý ste sa naučili v škole? Nie. Vôbec? Nie, no ruština sa nevyužíva a na nemčinu sme už potom nechodili my. A myslíte si, že je to dôležité poznať teraz cudzí jazyk v dnešnom živote a svete? No je, malo by to byť. Mala by byť buď nemčina alebo angličtina, určite. A učili ste sa iba v škole alebo aj nejako mimo školy dobrovoľne? Nie, len škola. Len škola, nič iné. Využívajte niekedy cudzí jazyk, ktorý ste sa naučili v škole? Mhm. A kde? No napríklad, keď stretnem nejakého cudzinca a potrebuje niečo, tak mu odpoviem asi len tam. A učili ste sa cudzí jazyk len v škole, alebo aj nejako mimo vo voľnom čase? No len v škole. A aké jazyky ovládate? No anglicky. Viacej už nie.